Vážení priatelia, nachádzame sa v hudobninách Jimmy Market, moje meno je Branis. Dnes si predstavíme vokálny mikrofón americkej značky Shure PGA58 s vypínačom. Otvoríme reklamné materiály naše aj šurácké. V balení nájdete 4,75 metrový kábel XLR a na druhom konci je jack 6,3 mm originál v balení. Ďalej držiak na mikrofón a mikrofónový stojan, veľmi odolný, dôkladne zabalené, to znamená, že mikrofón k vám príde vždycky v 100% stave. Koženkové púzdierko s logom Shure na zips, veľmi praktické, myslím si, že sa tam zmestí i viac ako jeden mikrofón. Tak a držíme tu Shure PGA58. Na prvý pohľad veľmi pekne padne do ruky, masívna konštrukcia, trošku ťažší, pripojenie na kábel a môžeme si ho vyskúšať. Doporučujem vždycky dať mikrofón, vypínač mikrofónu do pozície off, kedy zamedzíme puknutiu alebo prasknutiu. A ideme Shure PGA58, test hudobniny Jimmy Market. Raz, dva. Čím máme mikrofón bližšie k ústam alebo k hociakému zdroju zvuku, tým sú zvýraznené basové frekvencie. Čím ideme ďalej, tým basových frekvencií ubúda, strácajú sa sykavky a prichádza snímaný priestor. Čiže basy, menej basov a priestor. Tak, zapojíme si éterový mikrofón. Táto šúrka má veľmi dobrý pop filter. Všimneme si, že na tejto mriežke oceľovej je znútra krásny molitán, ktorý zabraňuje tým typickým hláskam ako B, P, takým výbušným, ktorí veľmi to nemajú radi zvukári. Takisto je tu pop filtrík aj na tejto časti. Ďalej, čo je veľmi dobrou výhodou týchto profesionálnych mikrofónov, je schopnosť odrušovať tieto mechanické zvuky. To znamená, že ja si pustím túto šúrku a takto chodím po ňom s rukami, hej, trasne s mikrofónom, manipulujem. A výrobci sa snažili o veľmi dôkladné odstránenie týchto ruchov, pretože by to bolo, si myslím, veľmi nepekné, keby ste spievali na pódiu a v PAčku by bol tento zvuk. Môžeme si to vyskúšať i na mikrofóne úplne základnom, ktorý túto vlastnosť nemá. Zapojíme a vidíme, že s mikrofónom hýbeme a je tam počuť každý jeden ruch, hej, že ten dotyk tých našich rúk. Tak, zapojíme opäť šúrku. Čiže masívna konštrukcia, vypínač, ktorý sa hodí v situáciách, kedy nechcete zrovna do mikrofónu hovoriť. Perfektný pop filter, snímanie vysokých akustických tlakov je úplne u týchto šúriek fantastické, bez nejakého skreslenia. Takže myslím si, že sme si povedali takýto úvod do tohto typu mikrofónu. Ak by ste mali hociakú otázku, neváhajte nám napísať na náš chat alebo na mail info@jimmymarket.eu. Sme tu pre vás. Čaká vás v hudobninách Jimmy Market.